sobotu 28. septembra sa holíčom opäť preháňali motocyklové veterány a v areáli zámku tiekol zlatistý mok. Pod názvom Holícky zámocký okruh mesto už po šiestikrát privítalo účastníkov medzinárodných majstrovstiev Slovenska historických motocyklov a po siedmikrát sa otvorili brány zámockých pivných slávností. Celodenný program otvorili tréningové jazdy piatich súťažných kategórií. Svoje umenie prišlo predviesť takmer 80 pretekárov zo Slovenska, Českej republiky, Nemecka, Maďarska, Rakúska, Veľkej Británie a Srbska. Ulice mesta opäť ovládla vôňa ricínu a burácanie strojov. Od tých najstarších, vyrobených do roku 1945, až po najnovšie zostrojené do roku 1983 s obsahom 50 až 1300 kubických centimetrov. Zvláštnu pozornosť divákov si získali sidecary so 7 posádkami z 5 krajín. Už tradične v tejto kategórii súťažil Jan Exner, medzi motoristickými kolegami prezývaný Žltý diabol. Za svojho spolujazdca si tento raz vybral jedného z usporiadateľov, legendu československého motoristického športu Petra Baláža z klasik klubu Hlohovec. Ešte pred samotnými pretekmi vyplnili program ukážkovej jazdy motocyklových štvorkoliek i pretekárskeho motocyklu, s ktorými sa predstavili miestni nadšenci a vyznávači motorizmu. Pozvánku mesta na Holícky zámocký okruh, usporiadaný v spolupráci s Trnavským samosprávnym krajom, prijalo opäť viacero hostí. Okrem krajského predsedu Tibora Mikuša sem zavítali poslanci krajského parlamentu, predstavitelia partnerských miest Hodonína a srbských Ložian, ako aj potenciálnych partnerov z českého Chebu a švajčiarskeho mesta Muri. Tým, že prijali pozvanie, jak pán starosta Vanoušek, tak aj viceamán zo švajčiarskeho mestečka Muri, že to je dobrým signálom a pozitívnym signálom, že sa v budúcnosti uzavrie partnerská dohoda, čo sa týka Švajčiarska. Sme rozhodnutí vstúpiť do švajčiarskych finančných mechanizmov, na ktoré potrebujeme ale partnera zo Švajčiarska. To sa rysuje dobre, takže ja pevne verím, že toto partnerstvo bude obojpolne výhodné, lebo v tom prípade vždy čerpajú obidve mestá, alebo obidvaja partneri, ak zo slovenskej, tak zo švajčiarskej strany, tie finančné prostriedky. Samozrejme, že tá škála alebo ten diapazón možností je dosť široký, otvorený, každý máme svoje priority a vidíme tam ale aj spoločný prienik. Sprevádzaný skupinou jazdcov na motocyklo sa hostia v historických veteránoch po absolvovaní okružnej jazdy presunuli na štart. Po príhovoroch a privítaní primátorom Zdenkom Čambalom župan Tibor Mikuš odmávnutím zástavou oficiálne odštartoval motocyklové majstrovstvá Európy Vintage Oldtimer. Pevne verím, že preteky dopadnú dobre. Zhruba o tej 17. bude vyhodnotenie, na piedestál vystúpia tí najlepší, ktorí budú mať tú najpevnejšiu ruku, lebo tu sa nezávodí na to, kto predne prvý tú pásku, ale doslova do písmena na čas, kto dokáže jazdiť v tom, tej minimálnej odchýlke jednotlivé kola na tom závodnom okruhu zámockom Holíči. A čo sa týka pivných slávností, je vynikajúce počasie, aj keď ráno to bolo okolo nuly, ale všetko je nachystané ako stán s vyše 1000 miestami na sedenie, potom tu tie malé stany tu vonku, zase okolo nejakých 200-250 miest a samotný depozit, ten starší historický, okolo 500 miest, kde mám aj tú výpku pre partnerov, hostí a sponzorov, takže som presvedčený, že aj tie pivné slávnosti, ten pivný festival budú takým dôstojným vyvrcholením tohto dnešného pekného sobotňajšieho motoristicko-pivného dňa. Preteky znásobené neodmysliteľným rachotom strojov boli nielen pastvou pre oči, ale tiež atraktívnou prehliadkou umenia jazdcov a ich motocyklov. Ako sa mohli diváci presvedčiť, i napriek tomu, že niektoré majú už vyše 70 rokov, sú stále funkčné a jazdyschopné.
Tentoraz dokonca tvorili druhú najpočetnejšiu skupinu medzi súťažnými kategóriami. Prvenstvo v kategórii A1 najstarších motocyklov si vybojoval Frank Seidl z Nemecka so strojom Italjet 125. Dve ďalšie priečky obsadili Slovák Aleš Kalman na motocykli Malanchy a veterán Peter Blight z Veľkej Británie s motocyklom Sunbeam Special z roku 1932. Najúspešnejším záhorákom sa stal Holíčan Ivan Fischer. V kategórii C obsadil konečné 9. miesto, v súťaži A1 skončil 11. V rámci slávnostného vyhlásenia výsledkov trojici najlepších vo všetkých kategóriách primátor a ďalší hostia odovzdali Vavrínové vence a poháre. My něco podobného v Chebu nemáme. Mívali jsme tam cyklistický závod, ale to je takový daleko komornější. Přece jenom ty motorky, to je jako něco, když člověk slyší ten zvuk, když cítí vlastně tu vůni toho spáleného benzínu s tím kolejem, to je úžasná atmosféra. Já to přeju Holíčanům, že tady mají možnost takovou atrakci sledovat. Also wir haben uns jetzt zweimal getroffen im Juni und jetzt hier eine. Ja sám som veľký vyznávač motorizmu a som nadšený, že v Holíči sa takéto podujatie uskutočňuje. U nás vo Švajčiarsku sa niečo podobné v mestách poriadať nemôže. Som veľmi rád, že som sa mohol stať účastníkom týchto medzinárodných pretekov a odniesť si mnoho príjemných zážitkov. Wie die schweiz-slowakische Freundschaft hier weitergeht. Tá atmosféra, ktorá je tu, to je neopísateľná a prídu si tu na svoje aj štangasti piva, ale myslím si aj priaznivci motorizmu. Takže aj pre vás veľký zážitok? Ja vždy. Ja myslím si, že Holíč je svojím poňatím týchto oslav a organizovaní týchto podujatí skutočne výnimočný a vidieť, že je tu taký rukopis čohosi nového a progresívneho, čo dáva tomuto mestu nielen atmosféru slávnostnú samotných Holičanov, ale aj širokého okolia a myslím si, že aj blízkej Európy. Ja, wir als Teilnehmer und Produzenten aus der Mobilbranche. Ako spoločnosť zaoberajúca sa výrobou náhradných dielov pre automobilový priemysel, veľmi radi takéto podujatia podporujeme. Je pre nás samozrejmosťou prispieť na podobné účely. Máme tu dnes aj jedného pretekára, ktorého tiež podporujeme. Sám patrím k priaznivcom motorizmu, vlastním jedného veterána, na ktorom sa v prípade priaznivého počasia vždy rád poprevážam. Samozrejme, všetky akcie, ktoré sú tradičné, treba v nich pokračovať. A tie, čo si získavajú tradíciu tým, že počet účastníkov je vždy dosť zaujímavý a stúpa, aby sa konali. A pivné slávnosti ustúpili do povedomia ľudí a samozrejme aj motocyklové preteky navezujú svojím spôsobom na tradíciu kedysich motorkových pretekov, ktoré tu ešte za éry Ernesta Korčáka sa začali a dlhé roky boli, takže má to niečo do seba. Treba, aby to bolo, aby sa tradícii pokračovalo. Udelené boli aj ďalšie zvláštne ocenenia, ktoré si okrem iných prevzali prezident komisie Medzinárodnej federácie motocyklového športu FIM Europe Luigi Favaratto i riaditeľ pretekov Peter Baláš. Za podporu tohto medzinárodného motocyklového podujatia si ocenenia prevzali primátor Holíča Zdenko Čambal a jeho zástupca Rastislav Caletka. Tohtoročné majstrovstvá Európy Vintage Oldtimer organizátori vyhodnotili ako úspešné. Okrem ľahšieho zranenia jedného z jazdcov sa preteky zaobišli bez ďalších komplikácií. Na poriadok a dodržiavanie bezpečnosti okrem desiatok organizátorov dohliadali dobrovoľní hasiči z Holíča i okolia, štátna i mestská polícia a tiež členovia Fire Riders Holíča. Aj preto pohotovostné vozidlo záchrannej služby Skalickej nemocnice muselo zasiahnuť iba v spomínanom prípade so šťastným koncom. Ja si myslím, že na to všetko, jak to vypadalo zo začiatku, pretože počasie nám kolísalo predtým, tak tí pretekári tiež rozmýšľali, či áno, lebo nie. No ale nakoniec bolo dobre to, že ja som s niektorými telefonoval, tak nakoniec sa rozhodli, že sem pôjdu, pretože chodia každý rok. Čo sa týka medzinárodného majstrovstva Slovenska, myslím si, že tá účasť bola dobrá, pretože prvý závod išiel v Malackách do obody, druhý závod Holiči a tretí závod pôjde 12. 13. októbra na Slovakia Ringu. Čo sa týka FIM Európa, vyhodnotenia,
tak sidecaristi, tí idú len jeden závod, tí budú vyhodnotení dneska z jedného závodu, tak jak minulý rok. Fanúšikovia môžu byť spokojní, že celá tá úroveň bola, myslím, vynikajúca. Komu by ste pri tejto príležitosti na záver najviacej poďakovali, že sme to tak bez problémov, dá sa povedať, všetko zvládli? No najviacej komu môžem poďakovať, alebo by som chcel je jedna vec, ale komu musím v prvom rade, to je Rastočaletka, s ktorým spolupracujem niekoľko rokov. Mal by som dať na prvé miesto primátora, to je samozrejme Zdenka Čambalu, ale najviacej, čo okolo toho behá, sú oni obidvaja. Takže veľkú zásluhu si zaslúži celý mestský úrad, až som to dobre povedal, na čele so všetkými zložkami holiči, či sú to zdravotná služba, polícia, mestská polícia, hasiči, ale som veľmi rád, že fanúšikovia neprebehovali, že už sú disciplinovejšie, jak boli.